Vítám tady Martina Hrnčára, bývalého trenéra Frýdkomístku. Pane trenére, setkáváme se vlastně po sezóně, tak pokud bychom se měli ohlédnout za tím rokem a půl, kdy jste byl na trenérské lavičce Frýdkomístku, tak jaké by bylo vaše hodnocení, řekněme, teď o té sportovní stránce? Tak samozrejme, prvá sezóna, kedy som sem prišiel niekedy v oktobri, bola náročná, úloha bola jasná, pokúsiť sa z toho, jak sa hovorí, súterénu, z posledného miesta dostať tým do tých kľudných vôd a pokiaľ sa nám pošťastí pokúsiť sa o tú kvalifikáciu do toho play-off. Myslím si, že sa nám to podarilo na 50%, dostali sme sa z tých problémov. Za tie 3/4, ktoré som bol pri tým, sme získali 60 bodov a v podstate v tej mikrotabulke troch štvrtín sme boli štvrtí, ale jednoducho tá strata bola tak obrovská, že sme už potom nedokázali na to nejak zareagovať. Takže tam by som povedal, že bolo to veľmi náročné, ale ako ja mám rád prácu pod tlakom a jednoducho som rád, že sme to spolu s týmom zvládli. Čo sa týka druhého roku, vedeli sme, že to musíme troška inak nastaviť, skladali sme mužstvo. Ja si myslím, že príprava aj úvod ligy bol presne taký, aký sme si predstavovali a dokonca verili sme, že týmto smerom, keď pôjdeme, tak môžeme útočiť nielen na desiatku, ale aj možno vyššie. Potom prišla pasáž, ktorú som, ja si myslím, že v kariére aj nezažil. Obrovské problémy zdravotného charakteru. Viete, keď je niekto chorý týždeň alebo pár dní, to sa dá oželieť. Viete to nejak adekvátne nahradiť, ale keď vám padnú na 5-6 týždňov kľúčoví hráči, ktorí hrajú presilovky, ktorí hrajú oslabenia, majú byť lídrami v kabíne a zrazu to musia hrať mladší chlapci z juniorky, pomáhajú nám chlapci z Havířova. Je to náročné. 1-2 zápasy zvládneme možno aj na emóciách, ale potrebujeme v dlhodobejšej súťaži pracovať aj s kvalitou. Tá nám v podstate chýbala. Napriek tomu zase dostali priestor mladí hráči z Třinečskej juniorky, čo je zase z hľadiska progresu a tej filozofie nastavenia, prepojenia týchto dvoch klubov veľmi dôležité. Zhostili sa tomu, ja hovorím veľmi dobre, ale musia pochopiť, že ich vek nie je privilégium, ale je to výhoda. Tým, že sú mladí, môžu nabrať skúsenosti, ak odohrajú viacej minutáže alebo zápasov za mužský hokej a vrátia sa do juniorky, musia to tam vedieť ukázať a byť rozdieloví hráčmi. Za posledné roky Třinec juniorský, ale aj dorastenecký hrajú semifinále, hrajú finále, sú majstri, čiže tá kvalita by sa mala prejavovať potom smerom hore, ale musia naberať tie skúsenosti z mužského hokeja. Ten prechod medzi juniorským a mužským hokejom je veľmi, veľmi náročný. Sami chlapci si to vyskúšali vo väčšom počte a sami v podstate zažili to, že hrať proti juniorom je úplne iný hokej, ako hrať proti, ja neviem, kľúčovým špičkovým hráčom jednotlivých tímov, ktorí sú nielen silovo disponovaní, ale aj takticky, technicky a hlavne obrovské skúsenosti extraligy. Tam nás to zlomilo, prehrali sme 8 kôl za sebou, nerobili sme z toho nejakú veľkú paniku, ale tam nám ten vlak ušiel, poviem prvýkrát. A keď sme sa konečne vedeli pozbierať a začali sme znova trošička zbierať body, lebo fakt je ten, že sme získali veľmi málo víťazstiev za 3 body. Vždy nám to ušlo, nazvime to v posledných, ani nie minútach, ale v sekundách. A chýbali nám góly hlavne v presilových hrách. A keďže sme potom začali vrácať do zostavy, tak sa to chvíľku trvá aj tým hráčom. Potom prišiel druhý výpadok, herný prejav tým pádom išiel, povedzme, bokom. A potom sa začali trápiť po tej hernej stránke, psychika do toho, spadli sme tam, kde sme spadli a nakoniec sme radi, alebo som rád, že sa to podarilo aspoň zachrániť, ale určite so sezónou pre mňa maximálna nespokojnosť, pre mňa ako trénera po športovej stránke určite to beriem ako veľké mínus, lebo moje ambície, ale aj predstavy klubu hráčov boli úplne iné. Ja som vedel, že keď to dobre naštartujeme, že to pôjde. Ak sa obtriem za takou kľúčovou, určite presilové hry. Ak rozprávame o športovej stránke, rok predtým sme mali najlepšiu presilovú hru v základnej časti, skoro 27%, to je takmer každá štvrtá presilovka využitá. A dáte 41-42 gólov. A tento rok sme dali 18. Máme percento 12, 13, 11%. Nemôžeme konkurovať, nie že najlepším, ani tým priemerným tímom. A zrazu nám chýba 25 gólov. Čiže získať len polovicu. Tak sme úplne v iných vodách, máme úplne iné body. Napriek tomu, čo sa nám stalo z hľadiska zdravotného. Nestalo sa,
som hlavný tréner, celá zodpovednosť v podstate ide za mnou. Nič sa nedá robiť. Takto to dopadlo. Na jednej strane ma to mrzí, pretože pracoval som, ja hovorím, z top organizácií, kde človek môže napredovať aj profesionálne a chcel som pokračovať ďalej, ale jednoducho tá sezóna nebola úplne ideálna. V podstate končí mi zmluva 34. tohto roku. Dohodli sme sa, že teda ďalej pokračovať nebude. Je to jednoducho trénerská práca, vždy pri podpise zmluvy ste už jednou nohou vonku, takže je to štýl práce, ktorý je síce možno medzi bežnými ľuďmi nepopulárny, ale veľmi náročný, hlavne na psychiku. Na druhej strane robím to celý život a nemením sa toho vzdať. Martine, jak budete z perspektivy času vzpomínat na Frýdek Místek, na město vlastně, jak se vám tady žilo ve Frýdku Místku, byl jste na Olešné, tak jak na tuhle stránku budete vzpomínat zpětně? Popravde, ja som mesto videl dvakrát. Väčšinou som trávil, jak hovoríš, buď na zimáku, v autobuse, alebo býval som pri Olešnej priehrade, kde mi jednoducho bolo zabezpečené fantastické ubytovanie a hlavne, keď pracujete s ľuďmi a máte takúto prácu, potrebujete občas trocha kľudu a byť mimo ľudí. Niekto si povie Olešná, rekreačné stredisko, ale keď je zima alebo keď je sezóna, tých ľudí tam nie je veľa. Takže ja som veľmi rád, že klub vyšiel v ústretí. Týmto by som sa určite poďakoval pánovi Ostríškovi, ktorý mi tam v podstate vytvoril skoro domáce prostredie a jednoducho ľudia ma prijali, jak v klube, ľudia ma prijali takisto tam, kde som býval. Za to je veľká vďaka. Je veľmi ťažké, keď príde cudzí človek do niečoho zabehnutého a aby správne zapadol. Hovorím, ja som veľmi rád, že som tu bol. Je to pre mňa dvojročná, veľmi, veľmi kvalitná skúsenosť. Napriek tomu, že už nie som najmladší a určite viem z toho čerpať do budúcna. Martine, náš klub vlastně se podílí na různých projektech charitativních, zapojuje se do místní komunity, pracuje vlastně aktivně s fanoušky. Jak se vám tahle část vlastně zamluval, jak se to sledoval z perspektivy trenéra, jak ten klub vlastně pracuje s fanoušky? Veľa klubov robí rôzne benefičné akcie, ale tu sa bavíme o prvej lige. Hej? V tej extralíge to býva väčšinou bežné, alebo snažia sa to robiť kluby, veď to vidíme, keď sledujeme či už Slovenskú alebo Českú extralígu. A samozrejme lígy vonku automatik, ale čo sa týka prvej ligy, bolo to niečo neuveriteľné. Napriek tomu, že tie výsledky boli také, aké boli, či už ľudia, fanúšikovia stáli pri nás. Samozrejme, keby sa vyhrávalo a bolo sa hore, tak máme možno polárku plnú, tak to chodilo 1000 ľudí, čo je tiež veľmi slušné. Nehejtovali nás, práve naopak podporovali, cestovali za nami. Čo sa týka rôznych benefičných akcií alebo pomoci ľuďom, je to niečo, čo som už spomínal, nie každý má ten život jednoduchý. Či už po zdravotnej, osobnej stránke alebo rôznych iných problémoch. Hold, prináša to život a pokiaľ ľudia sú schopní a ochotní pomôcť a klub vo Frýdku tomu venoval veľkú časť určitej nielen propagácie vo svoj prospech, ale aj pomoci druhým, či už to boli zdravotné problémy, či už to boli psi, či už to boli deti, tak jednoducho ja to vidím ako veľké pozitívum a nemyslím si, že by sa z toho malo upustiť. Vo svete to je úplne bežné a myslím si, že ľudia na to počujú. Pokud bychom se ještě vrátili krátce k té sportovní stránce, překvapil vás vývoj některého z mladých hráčů, bo víme, že jsme takový rozvojový klub, který má rozvíjet ty mladé hráče, přechod střínecké juniorky, je tam nějaký hráč, kterého byste vypíchl, speciálně pochválil, víme, že v téhle sezóně se velmi dařilo Matěji Kuběsovi třeba 11 gólů, nebo v tomhle směru máte nějakou pochvalu pro něktoho? Ja by som to povedal v tých dvoch sezónach, pretože aj minulý rok, keď som prišiel, tak v podstate viem, že tu boli hráči, ktorí stále patrili buď vekom do juniorky, alebo boli overage, síce seniori, ale stále mohli hrať juniorku. Či to bol Oskar Haas, či to bol Ramík, či to bol Cedzík. Takže tí chlapi si zvykali na ten mužský hokej. V dvoch prípade tých 2003, čo som spomenul ako prvých, už mali väčšie skúsenosti. Keď som prišiel zrovna, tak Adam Cezot bol zase vrátený do juniorky, ale my si ho vyťahli naspäť. A jednoducho oni ako mladí hráči
vo fázach, kedy sme potvrdzovali, že patria do toho tímu, ale zase dolieha na nich určité postavenie tímu v tabuľke, ako náhle nie ste povedzme v určitej komfortnej zóne alebo niekde v takých kľudných vodách, je to pre nich enormný tlak, lebo zrazu musia premieňať rozhodujúce situácie, musia sa vyrovnať s tým tlakom okolia. Samozrejme postavenie v tabuľky nie je to úplne jednoduché, na to si tí mladí hráči musia zvyknúť. Preto som povedal, že mladosť nie je privilegium, ale výhoda. Že môžu sa učiť práve od tých skúsených starších a keď dostanú príležitosť v mužskom hokeji, je to len a len dobré, ale musia spĺňať určitú výkonnosť. A čo sa týka tejto sezóny, pokračovali sme v tom istom trende. Je pravda, že nám v tom asi pomohlo veľa tých zranení a dlhodobých absencií, pretože zrazu sa objavili viacerí hráči z junioriek. Prišiel k nám od začiatku Tomáš Šilár, prišiel Kozlík, prišiel Spieváček, prišiel Gerich, prišiel Volás. Zrazu sa objavilo množstvo mladých hráčov z juniorky a opakujem, neprišli do pohodovej situácie na druhom, treťom alebo prvom mieste, ak boli naučení z juniorky, ale prišli niekam, že kde práve sme boli hodne dole a ja si myslím, že sa s tou rolou zhostili na moje príjemné prekvapenie veľmi dobre. To, že Matejovi Kubiesovi to ustrelilo a získal cez 20 bodov a možno bude bojovať o Rookie of Season v tejto sezóne v Maxa Lige, uvidíme, jak rozhodnú kompetentní, ale vedel sa s tým popasovať veľmi dobre, hodne mu to lepilo, vedel trafiť gól, vedel ísť do súboja, bol taký komplexný, takisto, či to bol Gerich alebo Spieváček, zruční, výborní korčuliari, fyzicky možno nižší, ale nebáli sa. Toto sú práve tie skúsenosti. Kozlík fyzicky zdatný, priamočiari, taký power forward, ale potrebuje každý čas. Lebo byť lídrom v juniorke je jedna vec a dostať sa do prvolígového mužského hokeja, nebude extraligového, je veľmi náročné a je to taká strastiplná cesta, ale je otvorená. Je to hodne o nich, ako k tomu pristúpia. Jasně. Martin, na závěr ještě dovolte jednu osobní otázku. Víme, nebo někteří fanoušci možná nevědí, máte velmi talentovanou dceru Alexandru, která se věnuje plavání, která je slovenskou reprezentantkou, tak řekněte něco o ní, jak se jí momentálně daří. Víme, že bude studovat v Americe, tak, nebo je to aktuální, řekněte pár slov na téma vaší talentované dcery. Tak, máme dve dcery, staršia už je mama a mladšia v podstate minulý rok dosť k plnoletosti. Áno, je plavkyňa, všetko zatiaľ smeruje k tomu, že by mala po skončení strednej školy odísť do Spojených štátov na univerzitu a v podstate študovať a plávať NCAA prvú divíziu, najvyššiu ligu v plávaní v Spojených štátoch. Je to beh na dlhú trať. Prešla si juniorskou reprezentáciou, momentálne prvý rok seniorka. My sme radi, že sa jej zdraví, ale pre nás je prvorada, aby bola zdravá, pretože bez toho zdravia sa ten šport robiť nedá. Akým smerom sa ona potom vydá a ktorú univerzitu si vyberie, keďže to, hovorím, má komplikované, keďže má tých možností viac, čo je len a len dobré. Snad sa rozhodne správne, my sme len taký poradný hlas a ľudia, ktorí jej robia podporu. Veríme tomu, že sa rozhodne správne a že pokiaľ bude zdravá, tak robí to, čo ju baví, ten šport. Rozpráva sa aj v každom inom športe, aj v tom individuálnom kolektívnom o nejakom talente. Talent je len 1%. Všetko je o tom, ako ste schopní a čo ste schopní pre to obetovať, čo chcete spraviť naviac, či sa ste schopní rýchlo učiť, či potrebujete na to 3 dní alebo 3 mesiace. A o tom celom to je to tvrdej práci, odriekaní. V individuálnom športe sa nemáte kam schovať. To znamená, nemá vás ani potiahnuť za ruku, ani ťahať za nohu. Ja stále hovorím, jedna vec je vedieť a nevedieť, ale pre mňa priorita buď chceš, alebo nechceš. Môžeš byť talentovaný, koľko chceš, ako náhle nebudeš na sebe ďalej to dopracovať. Nemáš šancu na úspech a to je jedno, či to je v športe alebo niečo iné. Martine, moc krát děkuji za rozhovor a myslím si, že můžu mluvit jménem fanoušků i možná partnerů klubu. Moc krát děkujeme za tvou práci, za tvůj obrovský přínos pro ten klub, takže ještě jednou děkujeme a hodně štěstí v případném dalšího angažmá. Budeme ti držet palce. Díky moc.